Ešte predtým než začneme, chcem vám oznámiť, že ak si s nami chcete zahrať roleplay, v popise videa nájdete odkaz na náš Discord server Nexus RP. Čau. Servus more, já jsem šel. Dobrý. Dobre, hoši, brzdite, 2 cenu, tu len 2 cenu, za mnou 2 cenu, ja? Kto je za mnou? Dobre, máme šuto na stredache, okamžite urobte, no dajte sa na bok proste, hoši, aby vás nezastrelili. Robte to čo ja, vyberte si MP5-ky a urobte si z auta kryt, jo, aby vás nemohli trafiť. Bacha na to, nemám vizuál, boli na streche, kropili na streche, dobre, vidím vizuál. Ostaňte tu, strieľajte, jo, ja idem spredu. Dobre, hoši, chcem Alfu 6 a ďalších 2 ľudí. Alan, preč. Dobre, hoši, ideme ten bridge. 3, 2, 1, 0, ideme. Oni sú niekde hore, jo, takže Alfa 6 budete mať to flash, jo, Alfa 6 vy budete s flashom chodiť, vy ste poslední a s flashom, jo. Nás vypustíme internet, jedu teďko na místo. Dobre, Alfa 6 pri mňa na schody. Na schody. Sú tam obidvaja. Jde nás 10-20. Pravo. Dobre, poďme. Sú hore. Bacha, na schody. Karty nás 10-20. Dobre, počkaj, vyspreduje a zozadu, jo? Nechojte dovnitř. Ruce. Nejde další. Dobre, púšťam ho. Tak, máme jedného. Takže znova, všichni vy jdete ven. Kdo řekl, že máte kropit, když nekropíme po vás? Všichni ven, uděláme to znova. Ale veď, kámo, ste boli na streche a kropili ste od začiatku, tým pádom naša úloha je vás dať dole. Kropili jenom při té příjezdové cestě, než jsme nekropili po vás. Ale kropili ste vtedy, to je všetko, kámo. Už len keď ste začali kropiť, tak my už vás odtedy kropiť môžeme. No to je pravda, ale tady jsme na výcviku, tady nás nekropte hned prostě. Čo? Toto by som urobil na výcviku, či čo, aj normálne. Takto znova, Skyden, ty máš flash a Agdelius, ty máš taser, jo? Ty budeš dávať taser a my dvaja budeme mieriť, jo? Shady, my budeme dvaja mieriť, jo? Ak s nami pôjde niekto iný okrem nás 4, tak prisahám, že ho vyhodíme. Na streche. Dobre, môžeme? Dobre, 3, 2, 1, ideme. Dobre, pán kolega, čo ide so mnou, nech kryje pravú stranu, ja idem ľavú. Dobre, pohode? Jo, dobre, poďme. Hore, ideme hore. Dobre, bez vizuálu. Sú na balkóne. Dobre, bacha, pravú stranu choďte, vy, pán kolega. Jo, a stojíme, jo? Choďte niekto s ním do kuchyňa, choďte všetci do kuchyňa, tu, to, jo? Karty nás pokažíte na balkóne. Poďte. Balkón. Je na balkóne. Dobre, hoši, tu clear. Clear, dobre, hore. Hoši, hore. Bacha, sú to flashe. Na balkóne. Počkať, ja idem. Je na balkóne? Je za dveřma. Balkón za dveřma. Podsudzujem. Opatrně. Sme tu na balkóne, sme pri balkóne, nemáme vizuál. Kde je? Jo, vidím. Bacha. Kropí? Policie, dej ruce. Hoši, šúťa či nie? Jeden dead. Jeden knock, jeden dead. Druhý tam je pořád. Mamo, taser. Mamo. Hoši, parádna akcia, ale... Jo, až na ten začiatok, že tam boli niekto iný okrem nás 4, tak to ma sa dalo, ale ináč pohode.
Takže ďakujem za akciu, som rád, že ste opice a že dokážete more počúvať. I'm a spark, I'm a flame, I'm a fuse. What's the use? Vole, pídička mě zastavujou, no tohle. Alfa 4, provadím 10, 11, 10, 20 je... sme za 8, 10, 32 negatívny. Dobrý. Dobrý den, pane šerif. Tak, já vás poprosím občanku a doklady. Občanku a techničák, tak? Lomeno mi podává. Lomeno mi bere. Dajte mi sekundu, já si to iba zkontrolujem, jo? Mám to zarepiť, že si to hľadaný, alebo nie? Ne, nejsem hľadaný, dáš mi pokutu za rýchlosť. Dobre, počkaj, jak mám počítať, akože, že koľko si išiel naviac? To je jedno, 15 km, dejme tomu. 15, dobre, to máš nať. Dobre. Tak, Lomeno mi podáva doklad naspäť. Nemáte tam nič v trestnom, takže takto, išli ste o 15 km rýchlejšie, čiže 10 až 20 km rýchlejšie, to sa rovná pokuta 1000. Môžete ho zaplatiť teraz, alebo to dám alebo to môžete zaplatiť do 5 pracovných dní, ak sa tak neučiní, tak vás potom môžeme hľadať, ale hovorím vám, že lepšie je vám to zaplatiť teraz, lebo ak to budete musieť platiť potom, tak to budeme musieť zapisovať a to je zdlhavé, takže hovorím vám, tá 1000 je teraz lepšie, keď ju zaplatíte teraz. OK. Ale jako... Nemusíš mi poslať. Ja vím, ja bych ti to neposlal. Ale hlášení dobrý, len ty bys měl zastat jako kdyby tak do šikmavý, že takhle, počkej, je. Takhle nejak, že prostě pravý prostě predok auta svojho budeš mať na ľavom zadku môjho auta, keby, chápeš? Ja ešte raz sa daj normálne, či sme sa pochopili, ne. Počkej. Jo, no počkej. Jako skús zastaviť normálne, jak jsem ti to vysvětlil, jo takhle, lebo ti môžete přejet vozidlo, víš? Jo, môže to zóno. Dobre, poďme. A jinak, počkaj, Jamesy, ještě když budeš říkat, že vystupte, tak ono by se mělo tak, že máš si otvoriť dvere zo zadu. Jakoby, že si vytiahneš ruky cez okienko a otvoríš si zapredu. Aj, áno, dobre. OK, môžete. Tak. Páčiči, v momentálnej chvíli vyndejte klíčky ze zapalování. Otevřete si okýnko, vyhoďte je. Lomeno mi dělá to, co říká, takže otevírá okýnko, vyhazuje. Teď dejte ruce cez okýnko a otevřete si. A pomaly vystoupíte, dáte ruce nahoru. Jo. Má ruce nahoru. Teď odstoupíte to od vozidla, 2 kroky. A teď pojedete za mým hlasem, jo. Tak dobre, chalani, jedite, stojte. Dobre, poutám. Tak. Nice. OK. I'm a spark, I'm a flame, I'm a fuse. Ještě ťahám za sebou. What? Dobre, toto bolo mega OK, toto bolo fakt dobré. Tak to dobre, tak počkaj ešte raz. Užujem ako. Pekne. OK. Ty už nerepituj a jde ďalší typek. Takže... Ty môžeš si rýchlejšie. Jo, takhle, pekne, kámo. Poď. Chci s dílkou. Jo, pekne. OK, pekne, mega dobré. Skúsiš trochu viac opreče. OK, dobré. Teraz... Dobré.
Ticho. Ne, ale Carter je jakoby na preskúšaní. OK, pýtol jsi mě. Pojď ještě naspátek, jenom nech máme více prostoru. OK, chápeš, no. Ne spredu, jo? A ne spredu potom ho napít jako... Jo, takhle, dobře. Pojď. Chápeš, no, OK. Toto by malo byť, ano, počkej, idem rozkontrolovať ešte raz. Jo. 60, nepýtol. Jo, tak Christian to chápe. OK. Teleportoval si o 10 metrov. No pojď. OK, dobré. Au. Dobre, nevadí. Pojď ještě naspäť jeden pít a pojď. OK, chápeš to? Jo. Byl sa tak. OK.